Dnes sa opäť stretávame s pánom Vítkom, našim bezpečnostným poradcom. Dobrý deň, pán Vítko. Dobrý deň, pani. Pán Vítko má prax v tejto oblasti. Pracoval v mnohých funkciách a na projektoch, kde bol často aj oceňovaný. Pán Vítko bol bývalý náčelník mestskej polície Spišská Nová Ves, viceprezident Slovenskej asociácie náčelníkov mestských a obecných polícií. Taktiež zastával funkciu riaditeľa sekcie prevencie pri Asociácii mestských a obecných policajtov a tiež riaditeľ projektu Mládež proti kriminalite. Taktiež bol členom Medzinárodnej organizácie policajných plánovačov. Je čestným členom Sudbury Regional Police a člen Ashoka. V spoločnosti sa opakovane rozoberajú politické témy na tému násilie na ženách. Ako by sa dalo skutočne pomôcť v tejto oblasti, pán Vítko? Téma násilia na ženách je o mnoho širšia téma. V skutočnosti problém sa volá domáce násilie. A to je násilie na ženách, ale aj násilie na mužoch. A násilie na tých najzraniteľnejších a najmenej schopných sa brániť, to je na deťoch a ľuďoch vo vysokom veku. Tieto spoločenské problémy existujú v každej spoločnosti, týkajú sa všetkých vzdelanostných vrstiev, všetkých spoločenských vrstiev spoločnosti, objektívne existujú. A je to zložitá problematika a vyžaduje celý rad opatrení. Ja poviem iba jedno. Predstavte si, že sme hliadka mestskej polície, o hodinu nám končí pracovná smena a sme privolaní niekde do situácie, kde domáce násilie zjavne je. S vysokou pravdepodobnosťou sa to deje pod vplyvom navykových látok. Došlo tam k explózii emócií, je tam vysoké uvoľňovanie adrenalínu u tých účastníkov. Možno už nejaké aj násilie bolo, hrozí, že eventuálne násilie môže pokračovať. A čo teraz? Môžete tam dohovoriť tým ľuďom, môžete porozprávať. Ak tam niekomu uložíte pokutu, tak to môže vyprovokovať ďalší výbuch po odchode. Mala by existovať možnosť toho, kto to násilie môže exkalovať, na nevyhnutnú dobu umiestniť do priestoru na vytriezvenie, až dokým sa situácia neupokojí, kým nedojde vyprchaniu návykových látok, upokojeniu situácie. No a potom nastupujú ďalšie zložky spoločnosti, ktoré riešia príčiny toho problému. Ale ten stav toho momentálneho vypätia, hroziaceho výbuchu, skratového konania, skratového násilia, excesov, je treba riešiť, a to je to, čo mestská polícia, čomu čelí a čomu je vystavená v konkrétnej kritickej chvíli. Ináč tieto zákroky patria medzi najviac nebezpečné zákroky, pretože polícia je v prostredí, kde tí domáci sú doma, kde môžu byť ako zbranie použité predmety v kuchyni, rôzne bodné, od nožov cez akékoľvek iné, skrutkovaky a tak ďalej, v malom priestore, kde je malá manevrovacia schopnosť. Už dávno mohli byť a mali byť na mestských políciách priestory, kde je možné na nejakú nevyhnutnú dobu takéhoto človeka uzavrieť, spacifikovať, dokým nedojde k vyprchaniu návykových látok, opadnú emócie a potom s kľudným rozumom sa tá situácia môže riešiť. Záchytky boli zrušené a boli zrušené správne, pretože do nemocnic boli umiestňovaní zdraví ľudia za porušenie zákona. Zdraví ľudia patria do nemocníc, tí, ktorí porušujú zákon, patria za mreže. To je jedna stránka veci. Druhá vec je, že nemocnice boli štátne a štatistiky, ktorými som sa ja stretol, hovorili, že z 10 ľudí, ktorí na tej záchytke boli, 8 ten pobyt nezaplatilo. Tá situácia nie je veľmi iná. Takže mal by byť možnosť, aby samosprávy zriadili, mali by to byť mestské polície, miestnosť, kde je možné na nevyhnutnú dobu izolovať takého človeka tak, aby neublížil sám sebe, neubližoval iným ľuďom, kým opadnú emócie, opadne adrenalín, vyprchajú návykové látky a potom môžu prevzať iní ľudia a iné organizácie riešenie príčin tohto problému. Ďakujeme.
za váš názor. Pán Vítko, ďakujeme vám veľmi pekne za váš rozhovor a tešíme sa na budúce pri ďalšej téme v oblasti vnútornej bezpečnosti. Ďakujem, dovidenia. A ja ďakujem.